Dôchodky sa od nového roka zvýšia o viac ako 2%. Je to menšia suma ako v roku 2013. Postarala sa o to miernejšia inflácia a pomalší rast priemernej mzdy na Slovensku. Práve spôsob, akým sa valorizácia penzií počíta, kritizuje Jednota dôchodcov Slovenska. Seniori to chcú zmeniť. V Kyjeve protestovalo 50 000 ľudí. Demonstrovali proti brutálnemu zbitiu novinárky Tetiany Čornovolovej. Kriticky písala o prezidentovi Viktorovi Janukovičovi. Tvrdí, že jej napadnutie je pomstou za jej články. Zdravotnú poisťovňu k 1. januáru budúceho roka zmenilo viac ako 100 000 ľudí. Všetci to majú mať písomne potvrdené. Do 8. januára majú splniť aj ďalšie povinnosti, ak nechcú platiť pokutu. Viac zisťovala Lucia Tomečková. Po povodniach bol hlavný ťah cesty na Poľsko cez Mníšek nad Popradom v dezolátnom stave. Obci trvalo 3 roky, kým dostala peniaze na jej opravu. No voda cestu opäť ohrozuje. Tentoraz sú na vine bobry. Pozrieť si rodné domy významných Liptákov nemusí byť len poučné, ale niekedy aj trochu zábavné. Mnohé totiž zostali tým, čím boli – krčmami. Iné sa snažia o aktivity, ktoré nie sú typicky múzejné.